ste asi určite nevedeli. Zlá správa pre všetkých, čo sa chystajú do Švajčiarska. Nikdy tam nezavierajte dvere príliš hlasno, je to u nich trestné. Grécka hymna má 158 slôch, slovenská iba 4. Lenechod chodí rýchlosťou 3 cm za minútu, teda ak sa ponáhľa. Austrália vyhrala nad Novým Zélandom v ľadovom hokeji v roku 1987 58-0. Eskimáci majú stovky slov pre ľad, ale ani jedno pre ahoj. Armáda Monaka má menej členov ako národný orchester. Čiže je dosť možné, že vás budú byť husľami. Najstarší žiak základnej školy mal 84 rokov. V Japonsku zamestnávajú ľudí na to, aby vtláčali ľudí do vozňov metra. Dobrý deň, môžem vás vtlačiť do metra. 50 €. Na každom kontinente je mesto, ktoré sa volá Rím. Bežný človek je schopný udržať krokodílovi tlamu zavretú. Naopak je prakticky nemožné, aby mu ju udržal otvorenú. Vedeli ste, že najmenším psom je Chihuahua?